Anki je program, ktorý využíva kartičky. A kartičky sú super v tom, že vás nutia sa aktívne zamyslieť nad informáciou, ktorú si chcete vybaviť a ktorú sa chcete naučiť. Okrem toho, Anki využívajú tzv. Spaced repetition. To znamená, že vám periodicky vracajú kartičku naspäť, pretože keď sa niečo naučíme, veľmi rýchlo to zabudneme, ale tento interval zabudania sa vlastne predĺžuje za každým, keď si niečo zopakujete. A práve s tým pracuje tento program. Tak poďme sa pozrieť už priamo do tohto programu. Čo tu máme? Máme tu nejakú úvodnú stránku a máme tu súbor kartičiek, ktorý sa nazýva deck. Toto tu je jeden deck. A dostaneme sa sem, keď klikneme na túto hlavnú stránku. Okrem toho, čo viete v tejto aplikácii robiť, je vytvárať tie kartičky a robiť sa tak napríklad poznámky. Viete sem mať takú databázku všetkých tých informácií, všetkých tých kartičiek, takže viete v nej dobre vyhľadávať. A máte sem aj nejakú štatistickú analýzu toho, že ako sa vám darí učiť, kedy vám to ide najlepšie a podobne. Vy keď v podstate viete, koľko kartičiek máte v nejakom konkrétnom deku, v tej sade tých kartičiek a koľko vám trvá cca robiť tie kartičky, tak viete dobre naplánovať, koľko sa naozaj budete učiť. Som si skoro istý, že ste o Anki už počuli. Ale možno ste si hovorili, je to zahraničný nejaký youtuber a teraz oni tam majú hlavne testy, my tu máme aj ústne skúšky, tak toto asi nebude pre mňa. Ale pravda je skutočne naopak. Ja Anki využívam už roky, keď sa pozriete vlastne aj každý jeden deň, je tu jeden malinký štvorček, takže vidíte, že skutočne veľa času už som v Anki strávil. A mne Anki pomohli skoro na všetky skúšky. Je to vlastne moja dominantná metóda učenia sa niečoho. Druhá vec, ktorá zvykne ľudí odradiť, je relatívne komplikované nastavenie a inštalácia tohto programu. A práve preto si to prejdeme spoločne, krok po kroku, čiže aj keď nie ste počítačovo zameraní ľudia, tak to zvládneme nejako spolu. Následne si pridáme nejaké informácie o add-onoch, čo sú nejaké rozšírenia tohto programu. Ďalej si povieme, ako sa vytvárajú kartičky, ako ich získať aj bez vytvárania. A potom si povieme, ako sa nastavujú Anki na mobile a na tablete a na záver si povieme nejaké nuancie okolo toho, ako tie Anki vlastne využívať na výške a na Medine. Tak, pohodlne sa usaďte, pripravte si počítač a poďme na to. Ako prvé si stiahneme Anki ako program, takže otvoríme si nejaký prehliadač, v tomto prípade to Safari, a naťukáme Anki do Google. Tak. Môžeme kliknúť download rovno, alebo ak si chceme byť istí, že si stiahneme ten software priamo na to zariadenie, ktoré máme my, tak prejdeme tuto dole. Tu máme už download Anki. A teraz, ak máte Windows, tak si stiahnete toto prvé. Ak máte Mac, tak si stiahnete buď Apple Silicon možnosť, alebo Intel. A teraz ako zistíte, že ktoré je ktoré? Poďte do nastavení, poďte do všeobecné, kliknite na informácie. A teraz v prípade, že tu máte čip Apple M1 alebo hocičo Apple, tak viete, že to je Silicon. Dobre, takže vtedy si stiahnete toto Silicon, to si stiahneme aj my teraz. Klikneme na toto. Čiže máme to stiahnuté, teraz máme prvý krok za nami a teraz, čo sa týka toho druhého, je akoby nastavenie celého toho softvéru. Tu máme v podstate 4 kroky. Prvý krok je, že výber jazyka. To chceme dať po anglicky, pretože všetky tutoriály, ktoré budete kedy hľadať a ktoré nájdete, budú pravdepodobne v angličtine. Je tam aj slovenčina a čeština, ale naozaj odporúčam viacej tú angličtinu. Yes. Tak, teraz máme tu tento čistý program, nič tu nie, vôbec to nevyzerá tak, ako to zvyknete vydávať v tých rôznych videách a fotkách a tak. Prvé, čo v tomto čistom programe chceme, je ísť do preferencií a zmeniť preferences. Čiže pôjdete hore, v prípade, že ste na Windowse, tak tiež to budete mať niekde, máme to takto na obrazovku, tuto niekde hore. Tak, pôjdeme, že Anki, preferences a jedinú vec, ktorú tuto budeme meniť, je theme. To si zmeníme na dark. A kvôli tomu, že to lepšie vyzerá a je to trošku šetrnejšie na oči, si myslím. Zvyšok meniť netreba. Tak, teraz máme preferences. Teraz idem nastaviť teda nastavenia decku. Takže deck dáte teda, pôjdete tuto, default, kliknete na toto koliečko a dáte, že options. A teraz budete so mňou prepisovať. Toto tu prvé je, že počet nových kartičiek na deň. To si môžete, pamätáte sa, jak sme sa tam dostali. Čakajte.
toto kolečko, options, ešte raz, musíme to dať uložiť, teraz sme to dali uložiť, preto sa to neuložilo. Tak, dáme si tu 999, už viete, ak som znova dostať, to sú koľko nových kartičiek na deň chceme mať, ja si to dávam na 999 kvôli tomu, že chcem vidieť, koľko nových kartičiek je v každom deku a väčšinou to mám rozdelené akoby na menej, čiže mám v takých mini kategóriách tie kartičky, takže môžem to mať takto na maxime. Toto sa nastavíte tiež na maximum. Toto je, že toto budete meniť v prípade, že toto je, že koľko kartičiek chcete zopakovať. Dávam to tiež na maximum, pretože vždy si chcem zopakovať všetko, čo sa dá a v prípade, že si nechcete opakovať, tak tiež to budete meniť. Čiže tieto dve veci budete teoreticky meniť. Ideme na zvyšok, ktorý už meniť nebudete. Tuto si nastavíme, toto sú learning steps, je, že ako sa akoby učíte tie kartičky, aké sú tie časové intervaly. Čiže ten prvý je, že pre again, čiže keď neviete tú kartu, tak keď dáte, že ju neviete, tak vám do 10 minút príde znova. Kebyže tam je 1 minúta, ako tam bolo teraz, tak vám príde do 1 minúty a to je podľa mňa málo. Následne napíšeme, že 2D a to je čas pre možnosť good, ktorú vyberiete, ak ste kartičku vedeli zodpovedať. Ďalej potom napíšeme 3D, čo je čas, ktorý bude na kartičke pre možnosť good v prípade, že ste po tých 2 dňoch vedeli. Ak sa vám ale stane, že si skoro žiadne kartičky po tých 2 dňoch nepamätáte, napíšte si tam namiesto týchto čísiel 10 minút, 10M, 1D a 2D. Čím kratší interval pre tieto learning steps alebo aj kroky učenia, tým viac sa vám budú kartičky kopiť a to tiež úplne nechceme. Počas týchto learning steps je kartička na hlavnej stránke v stĺpci learn a je červená. Ideme ďalej na graduating interval a tam si napíšte 5. Graduating interval je ten posledný krok k tomu, aby ste sa naučili tú kartičku. Čiže ešte počas toho posledného kroku je stále pre ten program tá kartička červená, to znamená, že akoby stále ešte iba učíte. Keď po tých 5 dňoch, po tom graduating intervale dáte, že good, tak sa zmení farba tej kartičky na zelenú a ten program bude rátať s tým, že už ju máte akoby naučenú. A vy keď už máte všetky kartičky zelené, tak viete, že OK, už môžem ísť, alebo ja to mám tak, že už sa viem, že môžem ísť na skúšku. Easy si dáte tiež na 5, lebo takto sa ten program. Easy, ale nebudete používať tento easy interval, to je na to posledné, keď máte možnosť, keď byte dole pri kartičkách, je tam, že easy, to neodporúčam, ale to je, že je niečo naozaj ľahké pre vás, tak nemá zmysel, aby to bola kartička, takže neodporúčam používať, ale nastavíme to na 5. Lapsus je, keď vám ten program, keď dáte, že neviete nejakú kartičku, ktorú už ste sa predtým naučili. Tu si v podstate napíšte iba 2. Tu si napíšte 3. Tak, leech, to je nejaká kartička, ktorá sa vám strašne často ukazuje, ktorú stále sa naučíte, zabúdate a tak, aby ste vedeli, čo to je. Tak, timer, chcete si nastaviť timer na čo najviac, pretože niekedy niektoré kartičky sú veľké, teoreticky by mohli byť veľké, tak aby ste mali priestor sa zamyslieť nad tými kartičkami. A zvyšok nebudeme meniť. Tak, čiže mali sme preferencie, mali sme deck options a teraz ideme urobiť addony. Addony, čo to je? Tak, pôjdete do tools, dáte addons a teraz čo to je? Anki je veľmi otvorený program, to znamená, že niektorí ľudia, keď chcú, tak môžu naprogramovať niečo, čo bude rozširovať ten program. To sú presne addony, nejaké doplnky, rozšírenia. Takže rozklikneme si addony ešte raz, ako sme sa tam dostali, tools, addons a sme tu. Teraz pôjdete zase do prehliadača, naťukáte do internetu, že Anki addons, čiže Anki addons, toto máme, kliknete na to prvé. Teraz dám ctrl+F a budeme hľadať tie addony, ktoré konkrétne potrebujeme, pretože ich je tu strašne veľa. Takže dám napríklad, že chceme mať nejaký background, hej. Custom background, pozrite sa. Tak, pôjdete takto dole, vyberiete toto číslo, skopírujete toto číslo, dáte, že get addons a vložíte tam to číslo. Už to tu máte, teraz som stiahol ten addon. Vy ale musíte, takto by sme mohli viacero addonov, aj to budeme robiť, stiahnuť. Len vždycky, keď chcete, aby sa vám ukázal efekt toho addonu, tak musíte tú aplikáciu restartovať. Tak vidíte, že už tu mám nejaký obrázok v pozadí, ktorý tam nebol predtým. Čo sa týka toho obrázku v pozadí, špecificky vám to pribudlo, že anking, možnosť hore, keď pôjdete hore, tak
to vyberiete, ak chcete zmeniť, že custom background a gear je, by the way, gear je toto tu koliečko. Keď sme riešili tie options k tomu decku, tak to je gear. Dobre. Tak, teraz tuto, keď chceme náhodou zmeniť pozadie, tak klikneme na tieto 3 bodky a vyberieme nejaké iné pozadie. Hej. Máme iné teraz pozadie. Super. Tak, teraz ideme stiahnuť zvyšok addonov. Čiže ešte raz, Tools, Addons, hej. A teraz ideme späť, Ctrl+F. Tak ja vám sem teraz prezdielam obrázok a vy proste dajte Ctrl+F a vyhľadajte tieto addony, ktoré tu sú, môžete si prečítať. Tieto addony, ktoré tu mám teraz pred sebou, odporúčam si stiahnuť. Ak náhodou niektoré z nich nepôjde, nevadí. Najdôležitejší z nich, tento tu, ale skrátke poviem, čo robí každý z nich. Takže Advanced Browser vám zlepšuje akoby vyhľadávanie, button color is good again, vám zmení iba farbu, v podstate na kartičkách možnosti, aby to bolo krajšie na farebné. Potom Custom Background Image, tak to už viete. Keyboard Shortcuts, to tam v podstate nemusí byť, lebo už je to v podstate zabudované v preferenciách, také základy. Hej, kedy vy si viete v podstate nastaviť, že vy si viete v podstate nastaviť toto, že answer keys, že či chcete aké by good, hard again alebo easy, čo chcete, aby bol na klávesnici, takže to akoby je hlavné, ale kebyže náhodou si vytvárate kartičky, tak chcete možno akoby aj viacej možností ešte na tie skratky, ale tieto základné sú v podstate tie najdôležitejšie, takže teoreticky to ani netreba. Dobre, potom tu máme Image Occlusion Enhanced, tak to je v podstate druh vytvárania kartičiek, kedy vy v podstate máte nejaký obrázok a ten nejako zakrývate. Tento to trošku rozširuje. Potom More Deck Stats, tak to je v podstate pre vás, tak to je v podstate, keď to si ukážeme, si to reštartuješ, sme to zabudli reštartovať. Hej, tak to je v podstate, že ako rýchlo sa ako sa robia rýchlo tie kartičky vám, takže viete lepšie odhadovať, koľko vám ešte ostáva času a tak. Potom, toto je najdôležitejšie asi, Quizletovánky, k tomu sa ešte dostaneme. Review Heatmap, to vám ukazuje v podstate, tu by to bolo, že ukazuje vám to v podstate, že koľko kartičiek ste prešli ktorý deň, je to taký pekný vizuál a ukazuje vám to aj, že koľko kartičiek vás čaká keby nasledujúce dni. A True Retention, tak to je iba akoby taká štatistická vec. Čiže addony máme za sebou. Posledná vec, ktorú treba spraviť, je vytvoriť si konto. Keď kliknete na to Sync, toto tu, tak vám v podstate vyjde toto tu. Čiže Sync je skrátka pre synchronizáciu a vy viete mať túto aplikáciu aj na svojom telefóne, aj na svojom tablete a to je na tom poviem veľmi super, že sa v podstate viete učiť niekde v autobuse alebo vo vlaku. Takže tá možnosť synchronizácie je podľa mňa super, takže odporúčam si vytvoriť konto, v podstate dáte, že sign up a to už zvládnete. Následne sa budete prihlasovať tým kontom úplne všade. Môže sa stať teoreticky, že už niekedy použili Anki predtým a náhodou si nepamätáte alebo tak. Môžem vám dať na výber, že upload to alebo upload from the server a dajte vždycky upload from v prípade, že nechcete, aby vám v podstate nahradilo tie staré dáta tými novými, čo tu teraz napríklad nie sú žiadne, čiže by to mohlo vymazať v podstate úplne všetko. Hej. V tomto momente máte pripravené Anki na používanie. Tak, ako vlastne získať kartičky? V podstate ja poznám 3 cesty. Buď si stiahneme kartičky z Quizletu pomocou addonu, ktorý už sme si pripravili, alebo stiahneme deck z nejakého driveu alebo z nejakej databázy deckov, čo si hneď ukážeme, alebo si kartičky vytvoríme. Takže poďme hneď na ten prvý krok. Tak čo urobíme? Otvoríme si prehliadač, naťukáme, že anatomie DK Quizlet. Tak, nájdeme si Quizlet, otvoríme si nejaký Quizlet, ktorý nám vyhovuje a vidíme, že sme našli nejaké kartičky. Dobre, tak, čo urobíme? Teraz skopírujeme link, v hornej lište prejdeme do Tools a nájdeme, že
import from Quizlet. Teraz vložíme link. Dáme, že skip errors, niekedy to trošku blbne niektoré konkrétne kartičky, ale väčšinou nie. Ale keď nedáte skip errors, tak vám to nemusí stiahnuť vôbec. Keď tak vynechá jednu kartičku, ktorá nesedí. Audio nepotrebujeme a dáme import tag. Tak, 35 kartičiek mi stiahol, môžem to skontrolovať. V tomto sete na Quizlete 35 kartičiek takéto sedí. Môžem si to otvoriť, spustiť a máme to tu. Super. Dobre. V prípade, že by som to chcel mať opačne, to znamená, že to, čo mne dalo teraz akože je otázka a odpoveď, chcem to mať naopak. Dobre, tak čo urobíme, je, že vymažeme to, čo sme si stiahli. Ešte raz to skopírujeme. Vrátime sa, pôjdeme do Tools, vyberieme Import from Quizlet, vložíme link, ale tentokrát dáme aj Add Reverse. To je nový typ, hneď si ukážeme, že sa nám to vlastne otočí týmto. A dáme import. Teraz to máme, vrátime sa späť a vidíme, že ich 70 kartiček, takže je akoby dvakrát to isté. Lenže, keď ťukneme na ten deck z ValiDK, dáme browse, tak vidíme, že sa máme rôzne informácie. Čo nás bude zaujímať v tomto prípade je tento card type. Ťukneme na to a nám sa to zoradí. Hej, čiže máme rozdelené tie typy kartiček. Prečo? Máme tu normálny, to je tak, ako sme videli v tom Quizlete, tak ako to bolo doteraz. A potom tam máme reverzný. Čiže to, čo bolo predtým vzadu na kartičke, bude teraz vpredu. A ak sa chcem uistiť, že čo je kde, tak dám, že preview. A vidím, že takto by vyzeral predok tej kartičky, takto vyzerá zadok tej kartičky. A my v tomto prípade to nedáva zmysel, ale niekedy to tak chcete vlastne naopak. Takže ja si chcem nechať iba tie reverzné napríklad, alebo tie normálne. Kebyže chcem iba tie normálne, tak nedávam, že add reverse ešte vtedy na začiatku. Dobre, chceme si nechať iba tie reverzné, takže ťukneme na card type, ono sa nám to zoradí, ak to náhodou máte pomiešané. A nájdete, kde začína vlastne ten normal type, card type, vyberiete všetky tie kartičky, ktoré tam majú card type normal, kliknete pravým a následne vyberiete, že suspend, toggle suspend. Ono, kebyže dáte, dá sa to aj vymazať, ale niekedy, keď to vymažete, tak to z nejakého dôvodu vymaže aj tie reverzné kartičky, neviem prečo. Každopádne, keď ich suspendnete, tak ich vytvoríte akoby neviditeľnými, spravíte akoby neviditeľnými pre ten program. Takže teraz, keď to zavrieme, tak vidíte, že sa mám 35 kartičiek a mám to naopak. Takže máme to. Super. Dobre. Druhá cesta, ako získať kartičky, je z internetu stiahnuť už nejaký pripravený deck. Tak, keď otvoríme znova prehliadač, naťukáme, že Ankidex a hodí nás to na AnkiWeb, klikneme to prvé a tu do vyhľadávania môžeme dať, že Anatomy. Hej? A vyhodí nám databázu overených deckov na tomto serveri a vieme si vybrať a stiahnuť to, čo sa nám napríklad páči. V tomto prípade ale je ťažké získať decky v češtine alebo slovenčine. Môžem to skúsiť, pretože anatómie vám väčšinou vyhodí po nemecky. Každopádne v angličtine sa to dá, je tam veľa dobrých deckov, ale treba to akoby trošku poskúšať, že stiahnete niečo, hej, vyberieme napríklad Neuroanatomy. Hej, tu máte nejaký preview, že ako to vyzerá, cca. Takže stiahneme, download, povoliť, pozrieme recenzie. Tvoríme. Keď na to ťuknete, tak iba dajte, že import, vždy si skontrolujte, že či je tu import any deck presets, to si vypnite, ak to tam náhodou je a vypnite si, ak je zapnuté aj toto tu, tento learning process. Tak ťukneme import. Takto vám to potvrdí, dáte, že close a máme to tu. Hej? A môžeme ísť na to. Niekedy to úplne nesedí tak. Môže sa vám niekedy stať, že vám nesedí farba do toho, ako by ste to chceli. To je nevýhoda týchto zdieľaných deckov, že niekedy tie nastavenia nie sú také, aké by ste chceli. OK, nevadí. Tak, dáme, že edit. V tomto prípade vyberieme, že cards. Toto sa vám bude stávať najčastejšie, sú tie farby. To býva akože najčastejší problém. Tak preto vám to ešte teraz ukážem. Tu pôjdeme do styling. Tak, a tuto si to môžeme prepísať.
Dáme si, že otvoríme si prehľad, dáme si, že color codes. Tak. A chceme napríklad žltú. Tak skopírujeme kód pre žltú. Vložíme ho tam a vidíte, že tá farba sa mi zmenila na žltú. Môžem si dať, že back review a tak toto vyzerá. Keď urobíte túto úpravu na jednej karte tohto typu, čiže v tomto deku sú v podstate všetky karty, hej, týmto typom, a tu vidíte, že koľko kartiček vám to ovplyvní. Väčšinou aj v týchto veľkých dekoch bývajú iba konkrétne kartové typy. Čiže tento konkrétny typ kariet, ktoré upravujeme teraz, tak je ich 636. Takúto úpravu stačí, keď urobíte iba na zopár kartičkách a zmení vám to farbu potom písma v celom deku. Keď dáme save, vrátime sa späť, tak vidíme, že tá farba je žltá. Tak. Predstavme si ale, že by sme chceli deky v češtine, alebo ešte lepšie deky, ktoré sú priamo pripravené na naše skúšky. Ja keď som bol prvák, tak som založil Anki Drive, ktorý sa celkom uchytil, kde sú deky v podstate na naše české akéby otázky a tak. A tam sú deky v češtine. Nebudem ale zdieľať, pretože väčšinu z tých dekov som za prvé neurobil ja a za druhé obsahujú v podstate materiály, ktoré sú špecifické napríklad pre našu univerzitu, ktoré by nemali byť zdieľané, blablabla. Takže úplne verejne to dávať nebudem, ale rôzne organizácie a cez ne rôzni starší študenti k tomu prístup určite majú. Napríklad IFMSA k tomu prístup má, takže keď tak sa opýtate niekoho odtiaľ. Prípadne ak ste z IFMSA a nemáte k tomu prístup alebo ste nejaká študentská organizácia, tak napíšte. Takže tam sa naozaj oplatí poznať staršieho študenta, pretože ten vám môže napríklad požerovať ten drive s vami alebo vyslovene povedať, že ktoré deky fungovali jemu, ktoré stačili na skúšku a ktoré nie. Ak ste napríklad prváci, tak chápem, že ešte možno nebol až taký veľký priestor spoznať niekoho staršieho a preto ja vám pozdielam dva deky, ktoré som používal ja, keď som sa učil napríklad anatómiu, konkrétne Dope Anatomy, kde máte v podstate netterové kartičky. Ale ten už je vyfiltrovaný, takže tam není až tak veľa toho. A ako to vyzerá je, že máte takto kartičku, opýta sa vás, čo je jednotka, máte tu nejakú klinickú anatómiu, čo je super, nejaký komentík k tomu a hlavne máte odpoveď. Jediný problém s týmto dekom je, že tiež v angličtine. Zvykne tu byť k tomu aj latinský preklad, ale zvyknú tam byť chyby, takže pozor na to. Okrem toho vám dám ešte prístup k deku, ktorý som používal, keď som sa učil na pitevnú skúšku. Link vám hodím pod video. Tieto deky veľakrát bývajú veľké, pretože v nich veľa obrázkov, takže dáme napriek tomu stiahnuť, odporúčam stiahovať na Wi-Fi. Tak, keď sa vám to stiahne, tak to iba rozkliknete. Skontrolujeme, že nemáme zapnuté ani jednu z týchto možností a dáme import. Tak a máme ho tu. V podstate tento deck väčšina z toho sú vlastne kadaverózne obrázky. Obidva tieto deky sú v podstate výsledkom toho, čo som ja dlho hľadal na internete, akéby veci, ktoré nám sedeli na to, čo sme sa učili. Nevýhoda ešte, alebo jedna vec, ktorú je fajn robiť, keď si stiahnete takto veľký deck, alebo všeobecne, keď si stiahnete nejaký deck, ktorý sa nevytvárali vy, je ísť zase do browse a popozerať sa, že čo tu vlastne je. Hej, napríklad, aké sú tu kartičkové typy a tak. A niekedy je fajn sa pozrieť, že či vám nepribudli nejaké nové tagy. To je toto tu. Keď scrollnete v ľavom stĺpci úplne dole, tak tu máte tagy. A niekedy ten deck je rozdelený podľa tagov. Čiže napríklad my sme stiahli Blue Link deck a vidíme, že ten je v podstate rozdelený podľa tagov. V prípade, že by som si chcel tieto kartičky špecificky napríklad oddeliť, ktoré majú tag face, tak vyberiem všetky tieto kartičky, dám Change Tag, kliknem pravým, dám Change Tag a vytvorím nový deck, dám Add, dáme, že tvár. OK. A všetky tieto kartičky sa mi automaticky presunuli do tohto nového deku. Pozrite, keď sa vrátim späť na hlavnú stránku, tak tu mám tvár a tu mám už výber tých kartičiek, ktoré som chcel. Odkedy ja som bol prvák, tak už uplynuli nejaké roky a preto určite odporúčam skontrolovať iné anatomické deky, pozrieť sa presne takto cez browse, či náhodou vám nesedia viacej, či nie sú viacej ušité na vašu fakultu, vašu skúšku a podobne. Tak úplne posledná cesta, ako získať kartičky, je si ich sám vytvárať. A to je vlastne úplne najťažšie. A zaberá to aj úplne najviac času, preto veľmi odporúčam, ak sa dá, získať kartičky predvytvorené od niekoho iného, od niekiaľ inakade alebo z Quizletu. Ukážme si ale predsa len, ako sa to robí. Môžeme si takto napríklad spoznámkovávať rôzne prednášky. Čiže ako na to? Dáme, že Create Deck, ideme úplne dole, dáme, že poznámky Anatka, OK.
A vznikol nám sem nový deck. Teraz otvoríme si ten deck a dáme, že add. Prvá vec, na čo si musím dať pozor, sú tieto dve horné kategórie. Mám tu, že type, to je, že aký druh kartičky v podstate to bude. Či to bude napríklad klasický Quizletový, že mám prednú a zadnú časť kartičky, alebo či to náhodou nechceme mať tak, že si napíšeme text a v tom texte sa mi akoby skryjú nejaké konkrétne časti. To je ten close deletion. Hneď si to ukážeme. Ďalší typ, ktorý sa veľmi často používa, je tzv. Image occlusion, ktorý v podstate utilizuje nejaký obrázok, na ktorom si viete tiež zatemniť nejaké konkrétne časti. Druhá vec, na čo si musím dať pozor, je tento deck. Treba dať pozor na to, že sa mi tie kartičky budú ukladať skutočne do decku, kde ja chcem. Preto vždy je fajn si to skontrolovať a v podstate my sa vyhneme tomu, že sa nám to bude dávať tam, kam nechceme. Keď si najprv, ešte raz, vrátime sa do decks, najprv si rozklikneme deck, ktorý chceme, až potom klikneme add. Kebyže najprv som na hlavnej stránke, kliknem add, tak sa mi to môže prehadzovať ten deck. Takže vždy si to ale aj tak skontrolujte. Tak, keď sa vrátime späť, tak ukážeme si, ako vyzerajú rôzne tie typy v akcii. Tak, najprv si vyberieme klasický taký Quizletový typ. To je basic. Takže tu si môžeme napísať nejakú otázku sami pre seba. Napríklad, ako sa volajú tehličky po lekársky. A odpoveď je, že musculus rectus abdominis. Tak, kliknem add a kartička bola pridaná. Tak ukážeme si ďalší typ kartičky a to je práve ten close deletion. Tak, kde si môžete napísať text, že tehličky sa po lekársky povie musculus rectus abdominis. Teraz vyberiete časť, ktorú chcete akoby hádať alebo sa naučiť a kliknete na toto close deletion, tieto 3 bodky. Výhoda tohto typu kartičky je, že môžem vytvoriť z jedného textu viacero kartičiek a teda napríklad chcem, aby druhá kartička bola, že čo je musculus rectus abdominis v normálnej ľudskej reči a sú to tehličky. Tak, ťuknem znova na to isté a vidíte, že mám tu iné číslo ako na tomto. To znamená, že to budú dve kartičky. Klikneme add. Posledný druh kartičky, ktorý vám ukážeme, image occlusion. Tak vyberieme image occlusion enhanced. A teraz tu vložíme obrázok, na ktorom si zatemníme niektoré konkrétne časti, ktoré sa chceme naučiť. Takže otvoríme si buď prezentáciu, ktorú máte, alebo si vyslovene nájdeme nejaký obrázok na internete. Tak načúkame si abdomen anatomy, dáme obrázky, vyberieme to, čo sa nám páči. Nemusíme ten obrázok ani stiahovať, stačí, keď urobíme print screen iba z časti obrazovky. Na MacBooku je to Command Shift 4. Vyberieme. Tak, vrátime sa na kartičku, klikneme na tento malý obrázok a vložíme si sem print screen. A teraz vyberieme si tento maličký obložník a urobíme takto zatemnenie. Áno. Keď idem do dolnej časti obrazovky, tak tu mám, že add cards. A ja môžem vytvoriť akoby dva typy kartičiek. Buď to bude tak, že keď to chcem mať napríklad tak, že budem mať všetko zakryté a vždycky budem hádať iba to konkrétne, že nebudem vidieť, čo sú ostatné veci na tomto obrázku, tak dám hide all, guess one. V prípade, že ostatné chcem mať ukázané a zakrytú iba jednu časť obrázka, tak dám hide one, guess one. Okrem toho, môžem sa ešte zakliknúť túto fields, dať tomuto nejaký názov, napríklad anatka brucho. Vložiť si sem ešte tak nejaký konkrétny zdroj alebo nejakú ďalšiu poznámku pre mňa, skontrolovať, do ktorého deku to dávam ešte raz, vidíte poznámky Anatka a môžeme dať, že hide one, guess one. Teraz, keď sa vrátime späť na hlavnú plochu, vidíme, že mám 6 nových kartičiek a poďme sa pozrieť, ako to vyzerá v praxi. Tak, ak sa povie po lekárskej tehličke, že toto je ten základný typ, kedy ja si poviem odpoveď a ukáže sa mi akoby zadná časť kartičky. Potom mám closed deletion, jednu kartičku. Tu sa mi už zmixoval, tu mám image occlusion. Hej, čiže hide one, guess one, čiže ostatné vidím a tuto iba jedno mám začervené, to znamená, že to je to, čo hádam. Kebyže mám všetky akéby zatemnené, tak tie sú žltým a to, čo hádam, je červené.
Tak. A tu mám druhú kartičku z toho textu, ktorý sme si dali na close to deletion. Takže takto sa vytvárajú kartičky. Okrem toho by som ešte rád dodal, že možno ste si všimli, že ja tu mám strašne veľa rôznych typov kartičiek. Je to kvôli tomu, že vždy, keď si stiahnete nejaký nový deck, ktorý využíva nejako špecifický druh kartičky, lebo vy si ho viete vlastne aj rôzne modifikovať, tak vám musím pridať do tej databázy. Takže čo je fajn, pretože niekedy nájdete deck, ktorý má vynikajúci druh robenia kartičiek, napríklad práve ako ten Dope Anatomy, ktorý som s vami zdieľal, a môžete ho akoby okopírovať a používať ten istý formát. Čiže ešte raz, keď sa pozrieme na ten Dope Anatomy, takže čo je 1, a to je v podstate, keď dám že edit, pozriem sa, ako vyzerá tá kartička, tak vidíte, že vždy som, že 1, 2, 3, a to je ten typ kartičky nastavený tak, že vždy, keď sa napíšete niečo, tak to vytvorí ako kartičku, že tu je jedna kartička, druhá kartička, tretia kartička a tak by sme mohli ísť ďalej. A je to naprogramované tak, že sa vás to opýta, že čo je 1. Hej? Čiže to je card type, keď sa chcem pozrieť, ktorý to je, tak je to tento dlhý, komplikovaný názov. Ale tak ho viem vlastne potom nájsť, keď aj vytváram tie kartičky, že iba pozriem, že čo to je za druh kartičky. Ja som napríklad takto pomocou formátu kartiček z Dope Anatomy vytváral kartičky na neuro, kde mám obrázok z materiálov, ktoré sme dostali my v škole, takto krásne nasekaný a využil som to nádhera. Hej? Čiže odpoveď k tomu ešte niečo. Tak, teoreticky by sa vám ešte mohlo stať, že vytvorili ste kartičky a dali ste ho do zlého deku a teraz neviete, kde to je. Tak to je v poriadku. Pôjdete zase, dáte iba browse a tuto máte, že today a dáte, že added today a tu vidíte, že všetky kartičky, ktoré ste vytvorili dnes a vidíte, že v ktorom deku sú uložené. Takže ak vám náhodou to uložilo do nejakého zlého deku, tak iba ťuknete na tú kartičku, ktorú chcete presunúť, alebo vyberiete viacero kartičiek, potiahnete, vyberiete, dáte change deck a nájdete deck, kde to chcete dať. Ak chcete svoje deky potom viac stratifikovať, že chcete mať akoby rozdelené akoby podtémy v jednom deku, tak iba potiahnete deck a vložíte ho do nejakého iného. Hej, čiže vidíte, že takto by som sa mohol robiť kolónky a mať to pekne rozdelené. Najprv stiahneme aplikáciu, ktorá je Anki Droid na Androide, ktorý je vľavo, a Anki na iOS, ktorý je vpravo, čiže to je iPhone alebo kľudne aj iPad. Tam je to ale aplikácia platená a tie ostatné nefungujú. Ale vy môžete urobiť to, že sa zložíte viacerí, jeden si to kúpi a ten sa potom prihlási cez svoje Apple ID do App Store, stiahne to a keď sa odhlási, tak tá aplikácia tam ostane. Potom prihlasovanie tej aplikácie už nie je závislé na prihlásení v App Store. Ak sa vám ale aktualizuje potom operačný systém, tak sa tá aplikácia vymaže, čo bolo pravdepodobne dostatočne dlho na to, aby ste si tú apku vyskúšali a keď sa vám páči, naozaj odporúčam si ho kúpiť, pretože je to jediná možná podpora v podstate vývojárov tej aplikácie. Po stiahnutí aplikácie si ju otvoríme a úplne najlepšie je, ak sa rovno môžeme prihlásiť do Anki webu cez konto, ktorú sme si vytvorili na počítači a vtedy sa nám stiahnu aj všetky naše deky a aj nastavenia, ktoré už sme si urobili na počítači. Tak ak ste ale na tablete, ktorý je vaše primárne zariadenie, tak vieme tam urobiť v podstate rovnaké nastavenie ako na počítači. Na Anki Droide najprv musíte vytvoriť kartičku. To urobíte tak, že kliknete na plusko, následne kliknete na pridať, vytvoríte nejakú jednoduchú kartičku a potom kliknete na tú hornú fajku. Teraz sme na rovnakom kroku, ako keby sme boli na iPade alebo na iPhone. Takže v obidvoch prípadoch teraz môžeme kliknúť na predvolený alebo default. Následne klikneme v Anki Droide na 3 bodky, v iOS na ozubené koliečko a vyberieme Study Options alebo možnosti balíčka. A ideme úplne rovnako ako na počítači a keďže tam som to vysvetľoval, tak tuto to už iba nadiktujem. Takže napíšete 999 do New Cards, to isté napíšete do Reviews. Ako pôjdete ďalej, tak pôjdete do Learning Steps, vymažete, čo tam je a napíšete 10M medzera 2D medzera 3D. Následne napíšete 5 pre Graduating Interval aj pre Easy Interval, čo je interval postupu alebo interval pro jednoduché. Potom Lapsis alebo zabudnuté, tak tam za 10M dopíšete medzera 2D. Minimum interval dáme 3. A potom už iba scrollneme dole, nájdeme timer a ten nastavíme potom na maximum. Následne je nutné dať save, pretože ak to nedáme, tak sa nám všetky nastavenia zresetujú. Teraz máte Anki ready na používanie, v podstate ich môžete používať úplne rovnako ako na počítači, viete si stiahnuť z internetu, otvoriť si to v tej aplikácii. Jediné, čo odporúčam, je zmeniť si potom na dark mode v prípade, že používate Anki, pretože niektoré kartičky, keď boli vytvorené v dark mode, tak nemusí ich byť vidno v light mode.
Čo sa ale na tabletoch nedá je pridávať addony, takže napríklad Quizlet do Anky neviete urobiť na tablete, ale viete tam tiež pridávať kartičky. Tak ešte trošku nejaké nuancie k tým Anky. Ja ideálne sa naučím na hodinu tak, že pozriem si prednášku, potom si urobím Anky a potom uplatním tie informácie na seminári, následne už iba robím reviews a opakujem si naučené učivo. Keď sa pripravujem na skúšku, ale mám si vybrať medzi rôznymi prístupmi, tak vždycky okrem Anky si ešte pozriem aspoň nejaké prednášky alebo nejaké prezentácie aspoň, aby som mal nejakú osnovu v hlave k tým informáciám, pretože problém z Anky je, že niekedy máte moc atomicky rozdelené v hlave tie informácie a nemáte nejaký ucelený obraz. Takže pozor na to, nepodceňte to, aby sa vám to nejako nevymstilo. Ale myslím si, že Anky je super metóda. Okrem toho ešte treba povedať, že z Anky, hlavne keď som začínal, tak nemal som taký pocit, že by som vedel tie informácie. Ako keď porovnám to s tým, že by som si repetitívne niečo čítal, tak po istej dobe už mám taký ten pocit, že to viem. Ale pri Anky to tak úplne není. A odporúčam vám sa na ten pocit úplne nespoliehať. Naozaj, dajte tomu mesiac, dôverujte tej metóde, sami uvidíte, či vám to funguje alebo nie, a keď vám to nefunguje, úplne v kľude. Anky sa inak dajú použiť iba krémovanie informácií, tak ako Quizlet, a je to úplne legit a prečo nie. Niekedy niektoré skúšky vyžadujú trošku nuancovanejší prístup, tam už naozaj by stál za to nejaký pokec s nejakým starším študentom, ktorý to využíval, alebo pozná niekoho, kto to využíval, že kedy začal, koľko kartiček denne je človek schopný absorbovať a podobne. Mne ešte inak veľmi vyhovuje, že Anky majú taký ten blikavý element, že vy keď si robíte tie kartičky, tak neviete, čo vás čaká. Ako keď scrollujete na Instagrame, tak je to trošku dopamín pre váš mozog. Takže v tom je to napríklad zaujímavejšie pre môj mozog, ako pozerať stále na papier hodiny, a preto je to pre mňa napríklad veľmi príjemná metóda, príjemnejšia ako učenie sa z kníh veľakrát, aj keď nevie to úplne asi nahradiť takéto očarovanie z toho učiva, ktoré máte, keď sa naozaj ponoríte do nejakej tematiky. Ale dá sa to aj pri Anky. Vlastne. Každopádne verím, že aspoň niektorým z vás Anky sadnú. Veľmi vám držím palce v štúdiu, aj keby nie. A majte sa krásne.